tak sa troška ponaťahuj si kostičky. Dobre? Karla, keď si tu s nami ešte nebola, s tvojim ockom sme veľa cestovali a navštívili aj tie najchudobnejšie krajiny. Niekde sme aj zostali a pomáhali. Videli sme, že okúpať sa vo vani alebo zapnúť svetlo v izbe nie je pre iné deti až taká bežná vec. Chceš vedieť, ako dnes prežijú deň tvoji rovesníci z Ázie či Afriky? Poď, ukážem ti. Kao má 5 rokov, tak ako ty. Narodil sa v kráľovstve v Ázii. Jeho krajina sa volá Kambodža. Tatuac má tiež 5 a býva v malom kráľovstve na juhu Afriky. Krajina sa volá Lesotho. Pozri sa, Viki. Už bude hotovo. Pozri. No. Čukovne to vy. Dobre. Dnes sa ti nechcelo ísť do škôlky však? Tatoac nemá na výber. Dnes sa bude učiť sama. Kao sa vzdeláva len vďaka dobrovoľníčke Kike. Yes, why? Why? Yeah. Q. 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 Kaša z kukurice. Len trošku hustejšia ako tá ráno. Bude aj na večeru. Tatoac konzumuje každý deň to isté. Hlavnou stravou v Kambodži je zas rýža. No, ukáž, ako ty krájaš. Voda. Aké je jednoduché napiť sa jej však?
Slovensko má druhé najbohatšie zásoby pitnej vody na svete. Babi, vodička. Máte sa dobre? Tatuác dostane od mami vodu, ktorá nie je pitná. Môže z nej ochorieť. Iba 2 deti z 10 sa v Lesote dostanú k nezávadnej vode. V Kambodži sú na tom veľmi podobne. Iba 2 deti z 3 dostanú pitnú vodu. Krváca to, dobre. Tak, chytíme. Karli, čo musíme spraviť, keď nám krváca? Že keď nám krváca, najprv musíme to pekne vyčistiť, poliať vodou a dať leukoplast. Chceš byť lekárka. O rok pôjdeš do školy, podobne ako Tatuac a Kao. Či sa dostanú aj na strednú alebo na vysokú, to nevieme. Ich rodičia na to nemajú peniaze. Od narodenia vieš, kam sme ti patria. U nás doma sa snažíme mať ich čo najmenej, aby sme nezaťažili prírodu. Aj v Kambodži končia všetky smeti na jednom mieste a obidve krajiny majú veľký problém s ich odstránením. Veľa rodín v Kambodži žije priamo na smetisku. Odpad separuje a predáva. Pozri sa na tohto chlapčeka. Možno si myslí, že celý svet je smetisko. Nikde inde nebol. Nevidel lúku ani šarkana. Vicky, poďte si dať olovrán. Väčšina detí v Lesote si nekupuje hračky v obchode. Vyrobia si ich sami, z toho, čo nájdu. Dobrú chuť, Karošina.
Zlostíš sa, keď ťa posielame večer do postele. Väčšina detí na svete spí na zemi alebo na matraci. Bolo raz jedno dievčatko a to malo veľmi pekný kabát. A ten kabát mal 5 farebných gombíkov. Raz sa gombík na tom kabáte povolil, vtedy sa niť na uvoľnenom gombíku roztrhla úplne a gombík spadol na zem. Ale gombík začal hneď kričať. Haló, haló, je tu niekto? Haló, ja som tu, počujete ma? Všetci rodičia želajú svojim deťom dobrú noc. A ešte viac si prajú, aby sa ich deti zobudili do lepšieho a krajšieho zajtrajška. My s tvojim mockom im v tom aj vďaka Slovagate trochu pomáhame. Thank you.